Hola Marta, ¿qué estás haciendo? Estoy estudiando español para el examen. ¿Dónde estás estudiando? Estoy estudiando en casa. Yo estoy trabajando ahora. ¿En qué estás trabajando? Estoy preparando un proyecto. Mis amigos están esperando en el café. ¿Qué están haciendo? Están hablando y están tomando café. Yo estoy terminando mi trabajo. Ok, yo estoy saliendo de casa ahora. Perfecto. Yo estoy llegando al centro. Entonces nos vemos en 10 minutos. Muy bien. Vítajte v 30. lekcii základného kurzu základnej španielčiny pre základných začiatočníkov. Ježišmária. Vítajte. Pomáhaj mu. Dobre. Dnes si ideme pozrieť takú zaujímavú tému, čo sa volá gerundium. A predtým sa predstavíme, lebo stále môže byť niekto, kto nás vidí prvýkrát. A Áno, to jasné. dúfam, že nám pribúdajú nejakí ľudia. Áno, dúfam, že áno. Teoreticky toto je len 27. lekcia, ak dáme preč testy, lebo myslím, že ich počítame ako lekcie. Aha, mali hej? sme testy a mali sme aj taký jeden podcast. Á, Čiže 26. možno. ale dobre, budeme počítať všetky, takže 30. Ja som Daniel, ja som rodilý Kolumbičan, takže hovorím, ja som napoloslovák, napolokolumbíčan, tak hovorím aj španielsky, aj slovenský. Ktorým jazykom hovoríš lepšie? Španielsky zďaleka. Prečo? Lebo tu žijem 20 rokov. A na Slovensku som žil malinko. A Ja som Zuzana a som Slovenka a žijem v Kolumbii tiež už 20 rokov a hovorím lepšie po slovensky, ale španielčinu učím a naučila som sa španielčinu v dospelosti. Učím sa ju, stále sa ju učím 30 rokov a učím ju asi tak 4 roky. 4 roky. tak. Takže, ideme na to. Čo je to gerundium? Dobre, čo je to gerundium? Čo je to ten zvláštny tvar? Myslím, že tí, ktorí máte angličtinu, tak viete, alebo tušíte, alebo ak ste sa učili angličtinu v škole, ešte si to možno pamätáte, ako je v angličtine gerundium? Ing. Aha, všetko to, čo končí na ing. na ing. Veľa sa používa v angličtine, že? Veľa sa používa v A angličtine. veľa sa používa aj v španielčine. Ešte viac ako v angličtine, by som ja povedala. Je to možné. Dobre, ak by sme to vedeli prirovnať s nejakým tvarom slovesa v slovenčine, je to nejaký tvar slovesa. Hej? A je to tvar slovesa, ktorý sa nemení s osobou. OK. Hej? A keď ho máme prirovnať k slovenskému nejakému tvaru slovesa, je to tzv. Prechodník. Je to hovoriac, idúc, sediac, rozprávajúc. V slovenčine sa to používa veľmi, veľmi málo. Hej? Hej, toto v slovenčine možno v knihách. Hej. Akorát tak. Je to slovesný tvár, je to tzv. Neosobný slovesný tvár, pretože sa nemení vlastne s osobou. A ako vyzerá v španielčine? Čiže tí, čo to viete po anglicky, tak vám to bude jednoduchšie chytiť, že čo to, o čo ide. Ako vyzerá v španielčine? Sú to slovesá, ktoré končia na ando a yendo. Určite všetci poznáte tú pesničku Bailando. Bailando. Hej, to je gerundium. Comiendo, caminando, volando. Hej, počuli ste ich veľa Určite. na začiatku v tom rozhovore. Aha. A ak počúvate španielčinu, takú prirodzenú, tak je to všade. Je toho veľa. Veľmi, veľmi sa to používa. Je to naozaj veľa. Dobre, a dnes najprv si pozrieme, ako sa tvorí gerundium a dnes si preberieme jeho základné použitie. Také základné použitie, že keď ja sa ľudí spýtam, čo je gerundium, tak mi spomenú len to základné použitie. OK. Veľmi podobne ako v angličtine, určite viete, že to základné použitie gerundia v angličtine je presne také isté, aj to používa sa na čo? Takzvaný prítomný priebehový čas. I am listening. Hej, Hej? teraz čo sa deje v tomto momente. Čo sa deje v tomto Hej. momente. Presne toto existuje aj v španielčine a toto sa dnes naučíme. Nie je to jediné použitie, pozor na to. Ľudia často mi povedia, že gerundium je to, čo sa používa na to, keď niečo prebieha práve teraz. Hovorím, no to nie je gerundium. Hej, ale je to a aj nie, viac vecí. Je to aj Tak. viac vecí. OK? Dobre, takže ako sa tvorí najprv gerundium? Ako sa tvorí gerundium? Pre Odstrániš koniec a pridáš ando, yendo. Neviem presne, kde to odsekneš. Ak máme pravidelné slovesa, pozrieme sa na hablar, comer, vivir. Ak
ak sloveso končí na ar, hablar, odtrhneme ar a nahradíme to ando. Ando. Čiže hablar, hablando. Trabajar, Trabajando. cocinar, Cocinando. bailar, Bailando. cantar Cantando. a tak ďalej. Jednoduché. Ak slovesa končia na r alebo na ir, comer, vivir, odtrhneme r, odtrhneme ir a nahradíme to yendo. Čiže comer, Comiendo. vivir, Viviendo. beber, Bebiendo. querer. Queriendo. OK? Dobre. Máme aj nejaké nepravidelnosti. Tieto nepravidelnosti v gerundiu sú také, že vlastne zostáva tá koncovka taká, aká má byť, ando, yendo, a nahradí sa nejaká samohláska. Toto sú základné nepravidelnosti. Leer, Leyendo. sunie sa nám tam y. Hej? Ir Yendo. s y, dormir, Durmiendo. pedir, Pidiendo. sentir, Sintiendo. morir Muriendo. a tieto stačia. Hej? Čiže v tomto prípade napríklad ser je pravidelné. Zo ser ako je gerundium? Siendo. Hej? Alebo estar. Estando. OK? Čiže takto sa tvoria. No a poďme na to základné použitie, čo je, ako vyjadríme vlastne, v španielčine to nie je zvlášť čas. To, čo je v angličtine prítomný priebehový čas. Dej prebiehajúci v tomto momente v španielčine vyjadríme tak, že použijeme sloveso estar, vyčasované v prítomnom čase a k tomu pridáme gerundium. Áno. Čo veľmi podobne ako v angličtine, podobná logika je tam. Hej. A estar môže byť v iných časoch tiež a tým zmeníme ten moment, keď sa to deje, ale Tomu sa zatiaľ nebudeme venovať. áno, gerundium sa nemení. Hej? Tak. Hej? Čiže vy môžete počuť presne toto spojenie aj v iných časoch. Estar v jednoduchom minulom čase V minulom je strašne bežné. Je to veľmi bežné v imperfekte a v iných časoch jednoducho je to tiež bežné. Ale dnes si pozrieme len na to použitie v prítomnom čase. Čiže zopakujeme si časovanie estar v prítomnom čase. Yo estoy, tú estás, él está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están, ustedes están. OK. Čiže ak napríklad chcem povedať, že práve teraz rozprávam po telefóne. Estoy hablando por teléfono. Vôbec nemusíme v španielčine hovoriť práve teraz, lebo je to úplne jasné, keď použijete tento výraz, že je to v tomto momente. Varím. Estoy cocinando. A keď napríklad varíš, ¿Estás cocinando? hej? A teraz sa pozrieme na ten rozdiel, keď to použijeme estar a gerundium a keď použijeme len normálny prítomný čas. Napríklad, ja bývam v Bogote. Vivo en Bogotá. A čo sa stane, keď tam použijeme estar a gerundium? Estoy viviendo en Bogotá. Aký je rozdiel medzi významom yo vivo en Bogotá a yo estoy viviendo en Bogotá? Yo vivo en Bogotá je niečo, čo je pravda v tomto momente a je taká univerzálna pravda, že toto je proste niečo, čo Je to dlhodobé. Je to dlhodobé. A yo estoy viviendo je v tomto momente to žijem. Je to nejaké dočasné. Dočasné, áno. Môže to byť aj rok, hej, ale viem, že je to niečo dočasné, že to skončí, estoy viviendo. Čiže nie len to, čo prebieha práve teraz úplne kratučko dobé, ja teraz varím, ja počúvam rádio, ja pozerám televíziu, ale bývam v Bogote, Áno. je niečo dočasné. Hej. A ja varím a ja teraz varím, hej. Ja doma varím, yo cocino en casa a ja varím v tomto momente, yo estoy cocinando, hej. Neznamená, že vždy varím, znamená, že v tomto momente varím. Hej. Čiže môže to byť aj také úplne krátkodobé veci, aj také neúplne krátkodobé. Čiže napríklad, že môžem povedať, yo ahora estoy trabajando con Juan. To znamená, že v tomto momente pracujem s Juanom. To neznamená, že len dnes. Aha, môže to byť niečo, čo možno mesiac, možno 2, ale viem, že je to dočasné. Možno aj 2 roky. Ale je to také, je tam, to, že... Dočasnosť, vyjadruje to dočasnosť. Dobre, tak stáme nejaké príklady. Áno. Toto nie je ťažká téma. Hej? Nie, podľa mňa. Aha. Čiže ja v tomto momente študujem španielčinu. Estoy estudiando español. A keď to poviem len normálne v prítomnom čase? Estudio español. Daj nám, vysvetlí nám ten rozdiel zase, aký bude. Estoy estudiando español je niečo, čo v tomto momente robím. V tomto momente študujem. Hej. Estudio español je také akože... Dlhodobé. Ja dlhodobo študujem španielčinu.
Je to proste niečo, čo sa deje. Ja môžem povedať, yo estudio español. Y estoy estudiando no sé, concordancia de tiempos, čo je súslednosť časov. V tomto momente sa venujem tomu. Tieto týždne, mesiace, alebo dnes iba. Pravda je, že myslím, že estoy estudiando je pomaly bežnejšie akože tento gerundium plus estar plus gerundium je pomaly bežnejšie ako prítomný čas. A tak väčšina ľudí študuje dočasne. Hlavne túto, väčšina ľudí študuje dočasne, nie je to také doživotné, hej. Ale všeobecne sa mi zdá, že sa používa viac v španielčine estoy haciendo. Čo by sa stalo, keby si zabudol a používaš len normálny prítomný čas namiesto gerundia? Nič veľké sa nedieje, kosíno, sopa, každý vás pochopí. Áno. Hej? Ale budete to počúvať veľa. Je toho naozaj veľmi, veľmi veľa. Veľmi bežné, veľa sa to používa. Dobre, pozrieme si ďalšie príklady a budeme si zase porovnávať. Hej? To použitie normálneho prítomného času a aj star s gerundiom. Čiže teraz čítam novú knihu. Estoy leyendo un libro nuevo. Môžeme ten teraz vôbec tam nedať. Hej? Čo by bolo po španielsky ahora. Aha. A keby som chcela povedať, že čítam jednu knihu každý mesiac. Leo un libro al mes. Hej, tam už nemôžete použiť, hej? Lebo je to niečo pravidelné, nejaký váš zvyk, ktorý sa opakuje, ktorý je dlhodobý. Hej? Hej? Je jasný ten rozdiel, myslím. Hej. Ďalší príklad. V tomto momente pracujeme v kancelárii. Estamos trabajando en la oficina. Pracujeme každý deň do 5. Todos los días trabajamos hasta las 5. Zase je to nejaký návyk, niečo, čo sa opakuje, čiže už použijeme len obyčajný, normálny prítomný čas. Tak. Ona spí vo svojej izbe. Myslím tým práve teraz zas. Ella está durmiendo en su habitación. Ona spí 8 hodín každý deň. Ella duerme 8 horas al día. Zase. Ako náhle je to zvyk alebo niečo dlhodobé, normálny prítomný čas. Tak. Oni sa teraz rozprávajú o škole. Ellos están hablando de la escuela. Oni hovoria španielsky veľmi dobre. Ellos hablan español muy bien. Lebo je to dlhodobé. Oni hovoria aj včera, aj dnes, aj pozajtra, aj o rok, hej? Je to dlhodobé. Nie je to niečo, čo sa skončí. Alebo čo práve, sa stalo. Idem teraz do centra. Estoy yendo al centro. Chodím do práce autom. Voy al trabajo en carro. OK? Práve teraz jeme dobrú polievku. Estamos comiendo una buena sopa. Jem polievku každý deň. Como sopa todos los días. Práve teraz oni si pýtajú pizzu so šampiňonmi. Están pidiendo pizza con champiñones. Každú sobotu si pýtame pizzu. Cada sábado pedimos pizza. Jasné? Ja si myslím, že toto nie je naozaj ťažké. Hej. Vložíme si tu ešte informáciu o tom, ako sa správajú gerundia so zámenami s tretím alebo štvrtým pádom. Ako by sme povedali, ona mi rozpráva o svojej novej práci. Ella me está contando de su nuevo trabajo. Me está contando. Aj me está hablando de su... Me está hablando. Tiež. Je tu ešte jedna možnosť, ako to povedať. Está contándome. OK. Toto už bolo v niečom. Kde to bolo? Áno. Kde sme to mali? Mali sme to, keď sme preberali zámena a keď sme hovorili o vetách, kde máte dve slovesa. Keď máte dve slovesa vo vete, teória, hej? Keď máte dve slovesa vo vete, alebo viac, dokonca aj 3 môžu byť, tak vlastne iba jedno z tých slovies je vyčasované. A všetky ostatné musia byť v nejakom nečasovanom tvare. Čiže ak máme nejaký nečasovaný tvar slovesa vo vete, ako je gerundium, ako je neurčitok napríklad, tak v tom prípade musíme k tomu mať nejaké vyčasované sloveso. Hej. Vždy. A teraz, ak tam potrebujeme dať zámeno, tak my sa môžeme rozhodnúť, ku ktorému z tých sloves to zámeno dáme. A pripomenieme si postavenie zámien. Zámená stoja obvykle vždy pred slovesom. Hej. Me das un café, te hablo de mi trabajo a tak ďalej. Výnimkami sú neurčitok, ktorý sme mali, quiero darte un libro. Hej.
A výjimkami je aj gerundium a kladný rozkaz. Čiže ak máme neurčitok vo vete, ak si pamätáte, quiero darte un libro, môžeme povedať tak, ako som to práve povedala, alebo môžem povedať te quiero dar un libro. Čiže ja sa rozhodnem. Ak dám to zámeno k tomu quiero, tak musím, keďže je to vyčasované, musím dať to zámeno pred. Te quiero. Te quiero dar un libro, alebo ak dáme k tomu neurčitku, tak musíme to dať za, prilepené za neurčitok. Quiero darte un libro. A s gerundium sa nám deje niečo veľmi podobné. Ak sme to mali vetu? Dobre, to je jedno. Te estoy hablando de mi nuevo trabajo. Dala som zámeno k tomu estoy, takže pre neho. A to estoy je vyčasované. Hej. Alebo môžem to dať za gerundium. Estoy hablándote de mi nuevo trabajo. Tak. Chcem sa ešte raz vrátiť v jednej lekcii k zámenám, ku kombinácii zámen, kde budeme precvičovať tieto zvláštnosti. Hej? A toto je taká základná informácia. Ak chcete vedieť viac o zámenách, alebo si nepamätáte, pozrite si našu lekciu. Máme tu. Hore. Dáme vám znova teda video a dávajte pozor na tie gerundia. Hej, nájdete ich v každej. V tom videu. Myslím, že vôbec to nemusíme dnes rozoberať. Všetky tie použitia gerundia. Je to jasné, aké použitia tam budú. Takže pozrite si video. Dajte si znova. Hola Marta, ¿qué estás haciendo? Estoy estudiando español para el examen. ¿Dónde estás estudiando? Estoy estudiando en casa. Yo estoy trabajando ahora. ¿En qué estás trabajando? Estoy preparando un proyecto. Mis amigos están esperando en el café. ¿Qué están haciendo? Están hablando y están tomando café. Yo estoy terminando mi trabajo. Ok, yo estoy saliendo de casa ahora. Perfecto. Yo estoy llegando al centro. Entonces nos vemos en 10 minutos. Muy bien. Ok, ak vám niečo nebolo v tom videu jasné... Máme tu nejaké nové slovo. Examen. Examen. Skúška. Examen je skúška. Hej. Čo môže byť aj logické pre vás, myslím. Esperando. Esperando. Neviem, či sme mali čakať. Neviem. Čakám. Esperando. Están esperando. Čakajú. Oni. Perfecto, perfektné. A podľa mňa to je všetko, čo je nové. To sme všetko mali. Dobre. Tak ideme na cvičenie. Dobre. Máte 12 vied, budete prekladať zo slovenčiny a vo všetkých tých vetách použijete estar a gerundium. OK? Prvá. Študujem španielčinu. Myslím tým práve teraz. Správna odpoveď je estoy estudiando español. Druhá. Teraz pracujeme v kancelárii s Mariou. Správna odpoveď je estamos trabajando en la oficina con María. Muy bien. Tretia. Anna číta moju správu. Správna odpoveď je Ana está leyendo mi mensaje. Leyendo s Y. Štvrtá. Oni teraz pijú dobrú kávu. Správna odpoveď je están tomando buen café. Bueno je taká zaujímavé pridané meno, pretože býva veľmi často pred. Hej, môže byť aj pred, aj po. Aj pred, aj po. A v tomto prípade. A keď sa použije pred, skracuje sa na buen. OK. Tie prípady sa najlepšie naučíte tým, že budete veľa počúvať. Aha, zase. Budeme otravní s tým počúvaním. OK. Dobre. Piata. Práve mu píšem e-mail. Správna odpoveď je le estoy escribiendo un email. Šiesta. Teraz čakáme na autobus. Správna odpoveď je estamos esperando el autobús. Siedma. Práve idú do školy.
Správna odpoveď je están yendo al colegio. 8. Ona teraz spí doma. Správna odpoveď je está durmiendo en casa. Ella está durmiendo en casa. Mohla by som tam dať ahora. Keby som silou mocou chcela. Mohla, hej, está durmiendo en casa ahora, hej. Alebo v tom minulom práve mu píšem e-mail, le estoy escribiendo un email justo ahora, hej, to je také, pridáte tomu emfázy. Zosilníte, hej. Zosilníte, že to je presne teraz, Takže sa hej. povie. Zvýrazníte to. Zvýrazníte to. A často môžete povedať ešte aj napríklad en este momento. V tomto momente. Hej, Okay? tak. 9. Práve varím večeru. Estoy cocinando la cena. Ale v tej španielčine pravda je, že vlastne to práve teraz. A nemusíte použiť, lebo samé to gerundium vám hovorí, že je to teraz. Estar plus gerundium hovorí, že je to v tomto momente. Tak. 10. Teraz sa rozprávame. Správna odpoveď je estamos hablando. 11. Práve jedia cestoviny v reštaurácii. Správna odpoveď je están comiendo pasta en el restaurante. A posledná 12. Teraz pripravujem projekt. Správna odpoveď je estoy preparando un proyecto. OK. Ako sa vám darilo? Ja si myslím, že toto asi dobre, lebo toto nie je nejaká ťažká téma. Jediný problém by tam mohol byť tam s tým zámenom, že možno niekto by rozmýšľal, kde ho dám. Hej, akurát tak. Hej. Ale ostatne, hej, myslím, že to nie je až také ťažké, ale dajte nám do komentárov, že ako sa vám to zdá. Že či to je pre vás ťažké, alebo nie. A nakoľko. A či vám angličtina pomáha. Aha, áno. Lebo je to I am listening, yo estoy escuchando. Je to prakticky rovnaké. Prakticky to isté. Rovnaké. Na budúcej hodine sa budeme venovať ďalším 5 takým veľmi základným použitiam. Gerundia, nebudú to všetky, čo existujú, ale sú také, ktoré môžete veľa počuť. Takže ak ešte nie ste prihlásení na odber nášho kanála, strašne čudne Kanálu? to znie. Prihláste sa na odber a vidíme vás na budúce. uvidíme vás na budúce. Tak, hotovo. Čaute. Čau, čau. Dovi.